Ale je to dobrá téma na toto obdobie, lebo je čas pôstu, nie? Je od popolcovej... Od stredy, áno, je 40 dní pôst a ja to viem aj podľa toho, že som sa včera stretla akože na večeri s takým mojim jedným kamarátom, ktorý mu hovorím, tak na čo sme si myšli, keď skoro nič si nemôžeš dať? Mal ja papierik takto na poli zohnutý, robí si pravidelný program. Sú ľudia, ktorí to dodržia aj 40 dní vážne. A on si... Takto na jednu stranu niektorí píše... Niektorí to aj prežijú. Tento to určite prežije. Lebo počúvajte, ako si to on urobil. Tu mal na tejto strane teda, že čo môže jesť a tu je na druhej strane, na tej druhej polovičke mal čas pôstu. A mal napísané napríklad na tej jednej strane údená krkovička, čas pôstu, krkovička. Len údenú teda vylúčil. Potom mal 4 litre vína za týždeň bez pôstu, v pôste 2 litre vína. Mm-hmm. Potom mal, čo ja viem, vyprážaný syr s baklažanom v čase pôstu bez baklažanu. Mm-hmm. A to lepšie si tam nechával, ale akože postil, ale najlepší bol záver, lebo tam mal napísané, že sex, teda milostný život, tam mal dvakrát do mesiaca a tam mal už iba raz. A ja hovorím, tak nehnevaj sa, aj keby... Keď dvakrát do mesiaca, že to je málo, to ti ako, už to ti stačí raz do mesiaca, tak na to pozrú, ukáž. Ježiš, však som zabudol dopísať doma.